No ale ľudia si to budú zamieňať, že love a tak. Akože love peniaze? Že love peniaze. U nás mrzne pri tých najvyšších teplotách. A preto by som rád vyzval ľudí, že môžu použiť úplne hociakú krabičku aj od topánok. Môžu ju naplniť tými vecami a priniesť do našej predajne. Ahojte, vítam vás pri ďalšom dieli Tech Talks. Tentoraz tu mám takého nového zaujímavého hostia, je ním Martin Hromkovič z Orangeu. Dobrý deň, ahoj. Ahoj, budeme sa spolu rozprávať o vianočnej ponuke Orangeu, o paušáloch, o všetkých tých zmenách, ktoré sa tam udiali, okrem iného. A predtým, ale než toto všetko načneme, keď som si ťa študoval, pozeral, že čo presne ty máš na starosti, tak ja si s dovolením vyťahnem telefón, lebo názov tvojej pozície je, že krkolomný. Píše sa, máš to ináč aj na vizitke v podpise, píše sa tam, že riaditeľ úseku značky a marketingového úseku pre rezidenčných zákazníkov, a to je, že extrémne brutálne náročné, ja som si to priznám, sa nevedel ani zapamätať. A tak skús možno povedať, že trojslovne ju nejak skrátiť tú pozíciu, že čo máš na starosti? Trojslovne je to vlastne o marketingu, komunikácii a značke, čiže všetky marketingové aktivity, vrátane produktového vývoja, ponuky, propozície. Čo sa týka značky, tak sú to všetky naše reklamy, sú to všetky naše tzv. Brand aktivačné aktivity, ako napríklad rôzne sponsoringy, eventy, podujatia a tak ďalej. No a samozrejme aj všetky tie veľmi pekné veci z oblasti CSR, nadácie, čiže... Dobre, a ten rezidenčný zákazník znamená, že to je zákazník bežný, nie firemný, áno? To sú zákazníci bežný, nefiremný, čiže... Teda nikto nie je bežný, tak. Ale tak sa to hovorí v brande. Každý je výnimočný, tak to by som to povedal, čiže sme pre tých výnimočných rezidenčných zákazníkov, čo znamená, že... zákazníci mimo živnostníkov a mimo podnikateľov. Ja som pozeral, že ty si v Orange už taký akože stálica. To sa už asi ani nemusí spomínať, že koľko je to rokov, je to veľmi dlho. Je to 19. Prechádzal som, ďakujem ti pekne, blíži sa to k 20-ke, ale som tam preto, pretože tá práca ma stále baví. A tá práca je stále iná, nová. V tejto pozícii, v ktorej som rok a pol a je to úplne niečo iné, ako som robil predtým. Takže pre Orange žijem a žijem tých 20 rokov a verím, že aj ďalšie. Super. Ja sa opýtam tak, takže ty si človek, ktorý ideovo stojí za týmito, keď už som načrel do tej vianočnej ponuky, za týmito ponukami, že ty aj stojíš pri tom, alebo respektíve si súčasťou toho, že tvoríš tieto veci? Som súčasťou, netvorím ich, lebo tvorí to tým, ktorý pre mňa pracuje, to znamená všetci kolegovia z oblasti marketingu a značky. Ja v zásade k tomu vyjadrujem len svoj názor, svoj postoj, vydiskutujeme si tieto veci, ale v zásade to tvoria oni. A to je super, pretože pokiaľ my máme jasnú stratégiu a víziu vo firme, tak... potom je to o tých ľuďoch, aby tvorili. Takže to je výsledok práce môjho tímu. A kedy začínajú Vianoce v Orange, myslím, ideovo, než začnú? Lebo začínajú kedy? Niekedy v oktobri? Áno, začínajú u nás v oktobri. Tento rok to bolo 23. oktobra. Tiež sme mali takú netypickú tlačovú konferenciu v digitálnom prostredí, ale zvykli sme si. No a tie prípravy začínajú úvahovo niekedy v takom júni. A takže finálne sme s tým hotoví a uzrozumení, že takto to bude, tak to je niekedy v priebehu toho júla a koncom augusta už musíme byť definitívne hotoví, pretože vtedy už ideme do tej ďalšej fázy. Čiže ako keby uprostred leta vy už máte nalinajkované, že toto budú Vianoce tohto ročné. Toto bude to, na čo ľudia čakajú každý rok. U nás mrzne pri tých najvyšších teplotách. dobre povedané. Tak my žijeme v tých poloročných cykloch dopredu. Takže už teraz rozmýšľame o tom budúcom roku a sme niekde v lete. Takže aj letná kampaň sa plánuje, že takto v zime? A aj letná kampaň sa plánuje v zime. To je zaujímavé, to také obrátené. Južný pol. Vy ste mali mať potom kanceláriu vlastne niekde v Austrálii. Aby ste boli akože tak Austrálii mentálne... nemáme, ale na južnej polovici máme. Sme prítomní vo veľa krajín Afriky, čo mnohí možno nevedeli. Tam by ste mali mať podľa mňa office, aby ste akože... Vieš, že opačne, keď tam je leto a u nás zima, tak vtedy rozmýšľate inšpirovaný letom nad letnou kampaňou a opačne, že v zime zimno. No, Orange pôsobí v 26 krajinách Afriky. Ono, možno to ľudia ani nevedia, ale my sme viac zastúpení v tej Afrike ako v samotnej Európe.
kde sme v 8 krajinách. Celku zaujímavé, pretože však ide o francúzskú firmu. Tak, tak, čiže aj tie štáty bývalej francúzskej kolónie, takže preto aj tá Afrika. Dobre, keď už som prezradil, že teda 19 rokov si si odslúžil v Orange, to je akože veľmi slušný vek. Ty si určite pamätáš ešte časy Globtelu tým pádom, hej? Áno, nastupoval som ešte do Globtelu v tom čase. Áno, áno. Tak keby si sa tak pozrel, že úplne že historicky do toho a spravil si taký prierez, možno, nemusíme možno vyberať, medzi vianočnými ponukami, ale že ktorá bola taká, ktorá si povie, že táto stála za to, alebo táto bola dobrá, na tú som hrdý, aj keď si sa možno na ne nepodielal v tom čase, ale povedal si, že toto sme ako značka urobili, že fakt dobre. Historicky som sa podielal pri veľa z týchto našich ponúk aj z minulosti a možno nielen z tých vianočných, ale také iné boli, keď sme uvádzali napríklad značku Fanphone, lebo to bolo také, že to nebola ani Orange značka priamo, ale je to ako keby taká, že vedľajšia značka, stále naša, ale nie Orange priamo. No a potom veľmi zaujímavé, zasa bolo to niečo iné, keď sme uvádzali názov produktovej kategórie, ktorú označujeme, že Love. A to je práve názov ponuky, ktorým spájame všetky služby od Orange, to znamená pevný internet, televíziu a mobil. No a nebolo to vždy zaujímavé len tým, že to išlo do iných názvov, ale práve aj tým iným obsahom, že ten Fanphone bol o tej jednoduchosti, o karte a o veľmi zaujímavej komunikácii. A ten Love produkt, ktorý je označením, to nie je značka, ale to je označenie produktu, mnohým to pripomína značku, už je to aj silne zavedené. Tak keď sme to riešili, že či vôbec priniesť Love na Slovensko, lebo to vzniklo u kolegov v Španielsku, tak veľa ľudí nás odhováralo od toho, že no ale ľudia si to budú zamieňať, že love a tak. Akože love peniaze? Že love peniaze, presne tak. A povedali sme si, poďme do toho, lebo však po anglicky toto slovíčko pozná stále viac a viac ľudí. Určite. A je to presne vyjadrením tej správnej emócie pre ten produkt, že keď dáme viacero vecí dokopy, tak toto je ten správny názov. Čiže vždy ma zaujímajú také veci najviac, ktoré sa vymykajú tomu bežnej ponuke. No a v tých Vianociach vždy to je o tom, že nejaký atraktívny benefit, nejaké atraktívne zariadenia, ale toto sú také dve. OK, dobre, poďme k tej vianočnej ponuke. Ja som tiež zákazník Orange, takže som ju zachytil či už v médiách, či už nejaký newsletter alebo správa. Niečo sa mi tam menilo v paušáli. Tak skúsme si povedať, že čo vlastne je to nové, čo je a čo vás ako keby viedlo k tomu, že takto to urobíme? No, viedlo nás k tomu hlavne naša nová stratégia firmy, ktorú sme začali aplikovať niekedy od pol roka minulého roku. Kedy sme si povedali, že dorastli sme do určitej fázy, kedy sme pochopili, že sme možno príliš komplikovaní a začali sme zásadným a radikálnym spôsobom veci zjednodušovať. No a tento krok, ktorý sme uviedli vo Vianociach, je završením tej jednoduchosti v tom zmysle, že všetci naši zákazníci, ktorí majú dneska paušály od Orange, majú len jednu ponuku paušálov. Máte operátorov na Slovensku, v Európe, ktorí majú zákazníkov bežne na viacerých portfóliach historicky. Mali sme to aj my, priznám to. Mali sme zákazníkov dokonca, ktorí mali denominované paušály v slovenských korunách. To znamená, že názov toho paušálu niesol v sebe slovenské koruny. Okay. Že až takto ďaleko sme sa rozkošatili, tak by som to povedal. No a chceme do budúcna rozvíjať mnohé nové veci a hlavne ísť aj výrazne dopredu v tom digitále, tak musíme byť výrazne jednoduchší. Jasné. No a tá jednoduchosť teraz pre nás znamená to, že všetkých tých paušálnych zákazníkov máme len v jednej ponuke, u 8 paušálov, čo je pre nás úplne že super. Lebo je to jednoduché pre obsluhu zákazníkov, je to jednoduché pre pochopenie zákazníkov. No a v priebehu roka sme tých zákazníkov, ktorí boli na tých historických paušáloch, no a teraz prišiel ten moment, kedy sme im ponúkli, teda, že môžu prejsť do niečoho lepšieho. Sme ich migrovali, sme im komunikovali túto zmenu, oznamovali sme, prečo to robíme. No a v priebehu celého tohto roka sa nám to podarilo zrealizovať. Dnes už, keď natáčame tento rozhovor začiatkom decembra,
máme všetkých zákazníkov v jednom portfóliu. Celé migrácie zákazníkov z tých starých paušalov do tých nových bola pomerne masívna operácia, no a zvládli sme ju. Takže dnes som veľmi rád, že od toho 23. októbra majú možnosť všetci naši zákazníci využívať novú jedinú ponuku paušálov a do tej sme automaticky každému zákazníkovi navýšili aj objem dát. Tento benefit bol aplikovaný ako keby na každého, aj na toho človeka, ktorý nepredlžoval alebo respektíve neprepodpisoval zmluvu. Úplne automaticky. Urobili sme to aj my, ako spoločnosť Orange, prvýkrát historicky. Povedali sme si, že urobíme zásadnú zmenu a tá zásadná zmena je v tom, že keď už robíme veľkú zmenu, dajme to automaticky všetkým a nehovorme, že ľudia si musia niečo v nejakej aplikácii odklikať alebo musia ísť na predajňu. Ale toto je jednoduchšie. Ja som to určite uvítal tiež, pretože som ten človek, ktorý sa snaží neísť na tú predajňu, že teda všetko sa snaží riešiť online alebo cez operátorskú linku. Takže to bolo super, že to prešlo automaticky. Ovplyvnila tá idea toho, že dáme viac dát, vlastne táto doba, alebo je to taký, že obraz doby, že dnes, ako keby, nie že dnes, ale v roku 2020 sa celý svet začal migrovať viac menej do online, či už dobrovoľne alebo nedobrovoľne. Takže či to bolo také prirodzené vyústenie, že toto asi budú zákazníci najviac ceniť, tak im dáme extra dáta, alebo jednoducho to bolo z nejakého iného dôvodu? Bolo aj nebolo, pretože my sme túto víziu tejto zmeny, ktorú sme priniesli koncom októbra, mali jasnú už minulý rok. A povedali sme si, že tie dáta do budúcna bude to, čo tí ľudia budú potrebovať. A tá korona to možno do určitej miery len potvrdila, že to bolo správne rozhodnutie. A tá korona priniesla so sebou aj to, že stále viac a viac ľudí začína tie digitálne služby využívať a začína spotrebovávať viac dát. Čiže napriek tomu, že ľudia boli počas tej prvej vlny vyzývaní, aby boli doma, tak my sme videli stále aj nárast dátovej prevádzky na paušáloch. Ja som videl veľa takých malých prieskumov, ktoré sa počas roka robili. Predovšetkým sa zameriavali na to, že ako sa zmenilo to správanie tých ľudí a aká sa zmenila ako keby tá konzumácia mobilných dát, pretože stále veľa ľudí môže riešiť doma cez Wi-Fi. A videl som, že zatiaľ, čo kedysi to bolo, že ja neviem, ľuďom v priemere stačili 1 až 1,5 GB mesačne, teraz to bolo nejakých 3 až 4. Ja osobne som napríklad skočil až tak, že z 10-15 GB na 25-45 podľa potreby. A to je akože extrémny náraz. A toto ešte nie je 5G, kedy budeme že ťahať že brutálnou rýchlosťou. Hej. Áno, vidíme tieto nárasty aj my. Možno nie tak dramaticky, ako si ich teraz opísal, ale určite sa to pohybuje rádovo 30-40%. A súvisí to s tým, že ľudia si zvykajú využívať nové aplikácie, ľudia si zvykajú využívať aj televíziu v mobile, čiže práve také služby založené na dátach, ktoré majú aj väčšiu spotrebu. Čo je veľmi zaujímavé napríklad, je, že napriek tomu, že rastie zásadným spôsobom dátová prevádzka a veľa ľudí využíva napríklad WhatsApp alebo iné podobné aplikácie, tak my nevidíme zásadný pokles vo využívaní SMS-iek. Fakt? Že je to také, že prekvapivé, ale není to, že by ako idú dáta hore, tak by išli SMS-ky dole. Hej, to som sa chcel opýtať ako ďalšiu otázku, že ja sám osobne to využívam, že mnoho ľudí ako keby skáče rovno na ten vyšší paušal, kde majú takú tú poistku, že nekonečno hovorov, nekonečno SMS-iek a nejaký dátový balíček, ktorý si potom akokoľvek podľa spotreby môžem navýšiť. Že či je toto stále ako keby takým trendom, že ľudia potrebujú alebo žiadajú nekonečno hovorov SMS-iek? A zákazníci pri svojom výbere pristupujú rôzne, ale sú aj takí zákazníci a je ich stále viac, ktorí menej volajú a viac dátujú. A v zásade celú tú ponuku, ktorú máme aj my, sme vždy vyskladávali tak, aby sme boli relevantní pre rôzne tieto skupiny zákazníkov. No a v tom prípade, že zákazník má alebo preferuje nekonečné volania a chce veľký objem dát, tak myslím si, že dneska už máme atraktívne ponuky od tých 20 eur vyššie. Čo sa týka tých dát, ak špecificky má niekto záujem len o dáta, tak máme aj čiste len dátové paušály, ktoré zase v sebe neobsahujú to volanie alebo neobsahujú tak výhodné volanie. Čiže snažíme sa vždy výjsť v ústretí každej skupine zákazníkov. Pribudne niekedy taký akože dátový alebo respektíve taký možno mix paušálu, ktorý je pre takých vysokých konzumerov dát, povedzme? Áno, pribudne určite. Už aj pribudol vianočnou ponukou, ale ešte možno nie za cenu, ktorú si vedia dovoliť masív. V súčasnosti ponúkame paušál, ktorý má nekonečné dáta za 65 eur aj s nekonečnými volaniami, čiže
môže zákazník využívať do nekonečna tento, mm-hmm. tento program. Je tam nejaké fúbko? Fúbko tam je. Je tam 1000 GB, ale dokonca tých 1000 GB je mimo všetkých tých aplikácií, ktoré mm-hmm. sme do toho paušalu dali a pre ktoré neplatí žiadne obmedzenie. Jasné, čiže takže to sú tie YouTube, Spotify a takéto? Vyslovene toto sme urobili, toto obmedzenie len preto, aby nebolo to zneužívané nejakými osobami. Chronickí sťahovači. Chronickí sťahovači. Ešte sa stále nájdu takí ľudia. Alebo takí poddistribútory, nazvime ich. Vieš, čo ma ešte zaujíma, že či stále existuje ten návyk zákaznícky, že vyslovene čakajú na tú vianočnú ponuku a chopia sa toho, že nastavím si to tak, aby som si niekedy v polke novembra, koncom novembra, možno v decembri obmienial obročne, či každé 2 roky ten paušál a mal buď teda využil možnosť tej vianočnej ponuky, alebo si možno nejak výhodnejšie kúpil ten vianočný device. Správne si podotkol, že v minulosti bolo veľa ľudí naučených si tieto služby odkladať a ich nákup práve do Vianoc, lebo sa chceli obdarovať tými telefónmi a zariadeniami. Stále musím povedať, že vidíme vo Vianociach samozrejme väčší záujem, ale už to nie je také extrémne, ako to bolo v minulosti. Čiže v minulosti napríklad počas tej vianočnej sezóny my sme predali 1/3 produktov za celý rok. Celkového. A teraz je to možno taká, že niečo viac ako 1/4. Čiže je to stále nadpriemer celého roka, ale nie je to už taký extrém, ako to bolo predtým. A vy ste pripravení device-ovo na decembrovú takú tú nádielku? Že napríklad sme pripravení, áno. Aj v ponuke máme široké portfólio rôznych zariadení, ktoré oslovia rôzne cieľové skupiny, pretože ten telefón už nemusí byť vždy ten najlepší darček pre každého. Takže pre tých iných máme rôzne od vysavačov cez kolobežky, PlayStationy a tak ďalej. Mm-hmm. No a čo sa týka tých samotných telefónov, tak toto je vždy také najväčšie umenie odhadnúť, že aký bude trend predaja počas Vianoc a akej značke sa budú najviac zákazníci prikláňať. A poviem vám, že je to umenie niekedy trafiť sa tak, aby nám ostali skladové zásoby rovnomerne počas tej sezóny, takže aby všetci zákazníci mohli dostať práve ten model, ktorý chceli. Mm-hmm. Lebo napríklad aj toto sa plánuje v polročných cykloch. Hej, že my už pomaly teraz riešime to, čo budeme mať v ponuke od apríla alebo mája. Že a vieš, ma zaujíma jedna taká vec. Uvedomujem si to, keď chodievam do banky. Tá banka sa ako keby stará o tých zákazníkov tak, že sme zvyknutí na to, že keď prídem, som tam rozdelený do nejakých levelov, stará sa tam o mňa nejaký pridelený človek. Mm-hmm. Tu i tam mi proaktívne zavolá. A minule som si tak uvedomil, že mnoho ako keby ďalších segmentov by mohlo takto fungovať, ale nefunguje. Tak som sa chcel opýtať, že či vy v rámci tej transformácie, ktorou prebiehate, akým spôsobom sa staráte o tých zákazníkov, nechcem teraz načrieť do business segmentu, jasne, lebo ten nemáš na starosti, jasne, ale že či je aj nejaká ako keby aktivita zo strany Orangeu plánovaná, alebo či tá starostlivosť zo zákazníka nejakým spôsobom je v pláne taká intenzívnejšia? Veľmi dobrá otázka. Áno, a je to dokonca aj súčasť tej našej transformácie. My sme tento rok venovali tomu zjednodušeniu a ten budúci rok budeme venovať zákazníckej skúsenosti. A existuje obrovský priestor, ten náš súčasný, by som povedal, že dobrý prístup, ešte výrazne vylepšiť. A toto je o tom, že my dneska poskytujeme zákazníkom rôznym segmentom zaujímavé benefity, výhody a ich proaktívne komunikujeme. Ale potrebuje to niečo viac. Potrebuje to trošku takú, že by som povedal, že strechu. Hej. A nechcem teraz povedať, že lojalita je celá spása, ale je to o tom, že aby zákazníci cítili, že ten operátor a ten poskytovateľ ich potrebuje nielen vtedy, keď chce, aby niečo urobili, ale aby sa mu presne prihovorili vtedy, kedy to ten zákazník potrebuje. Akým spôsobom sa ten customer satisfaction zlepší? Ten by sa malo zlepšiť v tom, že budeme viac cielení. To znamená, že nepôjdeme len na skupiny zákazníkov, ale dokonca prejdeme do nejakého individuálnejšieho prístupu a do viac proaktívneho, že častejšie budeme so zákazníkom komunikovať rôznymi spôsobmi. Nikoho nebudeme obťažovať telefonátmi, jasne, ale prejdeme do iných spôsobov komunikácie, či už digitálnej,
alebo iných fóriem. Tento kontakt my potrebujeme zintenzívniť s zákazníkmi a uvedomujeme si, že tu je ešte veľký priestor na to, to zlepšiť. Spomínal si, než sme teda dorozprávali o tom, na čo si hrdí z histórie Orangeu, že ste sa vtedy neurčito, akože v minulosti, profilovali akože mobilný operátor. Dneska nie ste mobilný operátor? Dneska sme stále aj mobilný operátor. Imobilný operátor. Tak to by som to povedal. Aj. Ale tam, kde sa sústredíme ešte viac, to je práve tá oblasť pevných služieb. Mm-hmm. S jediným cieľom, aby tým, ktorí majú od nás mobily, sme boli schopní stále vo väčšom rozsahu poskytovať aj tie služby pre ich domácnosť, čo je teda pevný internet a televízia. Možno časom pribudnú aj ďalšie zaujímavé pekné služby. Mm-hmm. No a vlastne tento balíček je tým ľavom, tým, čo som opisoval pred chvíľočkou, názvom ponuky pre tri služby v jednom. Hej, ale ten pevný internet to nie je len akože optický kábel a tak? Nie, všetky pevné internety. My momentálne sme schopní poskytnúť domáci internet do 1,7 milióna domácností z 1,9 na Slovensku. Čiže možno mnohí ľudia toto ani nevedia. Čiže ako si to mám predstaviť, že si alebo ste schopní poskytnúť pevný internet do domácnosti. Povedzme, že žijem na dedine, ktorá moja ulica nemá urobenú predprípravu na optický kábel, či už u ktoréhokoľvek operátora. Čiže som odkázaný na nejaké individuálne riešenie pevného internetu, alebo neviem, také ľudia riešia buď satelit, alebo čosi. Alebo... Ako si mám predstaviť tam, že ste schopní dodať ten pevný internet aj tam, kde nie je ten kábel? Tam, kde nie je ten kábel, či už náš kábel, alebo kábel nášho konkurenta Telekomu, na ktorom tiež vieme poskytovať naše služby, tak v takom prípade máme riešenie pre domácnosti postavené na fixnom LTE, sa to volá. To znamená, že malá antenka na dom, a poskytujeme v zásade... Žiadne vŕtanie, neviem čo... Iba keď ten kábel zvonku potrebuje prejsť dovnútra, ale vnútri je Wi-Fi router a vďaka tomu to vieme potom poskytnúť... Nemôžem to riešiť len tým Wi-Fi routerom, keď napríklad nechcem, alebo nemôžem? Áno, dá sa aj, ale v prípade, že máte to externé a interné riešenie, to znamená aj tú externú antenu, tak tá kvalita a rýchlosť internetu je lepšia, ako keď máte len domáci router. Máme veľkú časť Slovenska pokrytú viac ako 550 tisíc domácností optikou. Ďalej prepredávame služby naše vlastné, ale na technológiách a pokrytí Telekomu. A poskytujeme v tých oblastiach, kde nie je pevné pripojenie vôbec žiadne, tak práve takéto mobilné riešenie. Čiže mám tie možnosti. Máme tu na stole takúto krabicu, ktorá má na sebe nápis Lepší svet do Vianoc. Je to vaša brandovaná krabica. Je to súčasť vianočnej akcie, ktorá je presne taká, ako si hovoril, že máš na starosti tie CSR activity, čiže tie s tým charitatívnym potónom. Tak si povedzme niečo o tom, lebo je to pekný projekt. My sme sa ako Techbox do toho tiež zapojili. V tej krabičke sú nejaké veci, neprezradíme aké. Môžeš kľudne predstaviť túto ideu, pretože mne osobne sa to tiež veľmi páčilo a ja mám rád takéto pekné myšlienky. Tak táto krabica je súčasťou nášho vianočného prístupu, kedy tohtoročné Vianoce pre nás sú viac o dobrých skutkoch ako o tých darčekoch a myslím si, že je to veľmi dobré, to vystihuje aj tú dobu, ktorú momentálne žijeme. No a tie dobré skutky sme robili v tej stránke, po tej stránke tej ponuky, kedy sme každému zákazníkovi navýšili tie paušály o to, čo potrebuje, teda dáta. A chceme veľmi citlivo pristupovať aj k téme v oblasti CSR, kedy chceme pomáhať tým, ktorí nemajú možno také dobré Vianoce, aké máme my. A preto aj táto krabička je symbolom toho dobrého skutku, ktorým vyzývame ľudí, aby túto krabičku naplnili dobrými vecami, ktoré mnohým ľuďom vedia pomôcť. Môžu tam byť, že nemusia tam byť len nové veci? Nie, tam môžu byť rôzne veci, ktoré môžu niekomu pomôcť. Poviem príklad, ja som sám takú krabičku plnil od rôznych základných potravín po drogeristický tovar, cez ponožky, proste všetko, čo si myslíme, že pre nás je bežné,
tak mnohým ľuďom na Slovensku vie obrovským spôsobom pomôcť. Jasné, ale nie je to len, že potravinová alebo takáto zbierka. Môže tam byť to, čokoľvek. Nie, čokoľvek, čo je užitočné, čo vie tým ľuďom pomôcť. Môže tam byť pekná sviečka, niečo, čo spríjemní Vianoce. No a túto krabičku stačí zaniesť do našich predajní a my sa už potom postaráme o to. Takže sa do toho môže zapojiť prakticky ktokoľvek, každý. Kto má chuť sa zapojiť, alebo kto si myslí, že by jeho veci vedeli pomôcť a zlepšiť Vianoce. Ak môžem povedať ešte jednu dôležitú vec, lebo veľmi nás prekvapil záujem ľudí o tieto krabičky a nenaplánovali sme až taký veľký objem týchto pekných krabičiek, ako je záujem. A preto by som rád vyzval ľudí, že môžu použiť úplne hociakú krabičku aj od topánok, môžu ju naplniť tými vecami a priniesť do našej predajne. Hej, to som sa chcel opýtať, lebo ja som tú krabičku videl prvý raz tu u nás v redakcii Techboxa, preto som sa chcel opýtať, že či môžem napríklad prísť na predajňu, požiadať o tú krabičku, zobrať ju domov, naplniť a potom samozrejme doniesť. Áno, len práve zo skúsenosti, že vyvolala tá akcia aj vďaka influencerom v digitálnych médiách taký záujem, že tých krabičiek máme málo. A to je veľmi dobré, lebo znamená, že to je obrovská pomoc všetkých ľudí. Veľmi si to vážime a ďakujem za to osobne. Ale hovorím, že v tejto chvíli vyzývam, aby ktokoľvek chce takto pekne pomôcť a prispieť, môže to urobiť do hociakej krabičky. Beží to dokedy? Beží to do Vianoc, čiže do aj, Vianoc. Aj 24. ak bude predajňa otvorená. My sa o to postaráme, aby tie veci, ktoré budú v tej krabičke, pomohli tým správnym ľuďom. A máme na to správnych partnerov, rôzne neziskové organizácie. To som sa chcel vedieť, že kde to potom končí. Áno, máme plejadu neziskových organizácií, ktoré sa potom postarajú o to, aby sme pomohli tou krabičkou. Čiže práve ten, nechcem to nazvať, že tovar, ale všetky tie veci, ktoré sú v tých krabičkách, sa roztriedia a rozdelia podľa toho, kto ich kam potrebuje. Presne. Tie občianske združenia sa o to postarajú. Tak. Super, veľmi pekná idea. Myslím si, že veľmi pekné doplnenie vianočnej, takej, ak nazvime to, že komerčnej akcie, takáto sprievodná, charitatívna, tak by to malo byť, že počas vianočných sviatkov by sme mali myslieť na každého, nielen na zákazníkov, na klientov, na tých najbližších, ale aj na cudzích, ktorým nebolo dopriaté. Mnoho hostí, ktorých som tu mal, pochádza akože z takéhoto korporátu alebo z takého čosi, ale aby akože ušli nejak tomu korporátnemu životu, tak majú takú nejakú záľubu zaujímavú, alebo nejakú takú pofidernú halus, nazvem to, ktorej sa venujú vo voľnom čase, aby dokázali vypnúť. Tak máš ty niečo také, k čomu ty uchádzaš, keď potrebuješ vypnúť od práce? Áno, uchádzam a doslovne odchádzam z domu, pretože snažím sa každý večer si ísť zabehať. Zabehať. Je to skôr tak, že medzi 9. a 10. večer. No a veľmi dobre sa dobijem pri tom, takže dávam si taký limit, že 150-160 km za mesiac. A keď náhodou sa stane, že niekedy prší, tak ma to potom čaká v iné dni, aby som to dobehol, ale tento limit mám. Čiže taký 5-6 kilometrový beh každý večer pred spaním, hej? Áno. No, to je pekné. Takže nie je to nič netradičné, ale je to také, že tam sa dobijem. Je to zdravá kombinácia toho, že práca a pohyb. Tak rád aj varím, hej, že rád varím, tak, ale musí na to byť čas, čiže najmä cez víkend. Nejaké špeciality? Vieš čo, také klasické veci? Vieš čo, práve že nie, že snažím sa obmieniať veci a nemám ani takú, že jednu konkrétnu kuchyňu, ale pozerám si recepty na stránkach a to, čo vyzerá zaujímavé, máme radi, tak. Takže tvoja manželka má fraj, keď si v kuchyni. A máme rozdelené role, takže ona obety večeru. A tak vzájomne sa doplníme. Dobre, perfektné. No, a ja ti veľmi pekne ďakujem, že si našiel čas, že si sa zastavil. Krabičku odnesieš ty, alebo ďakujem, zoberieme do predajne. Zoberte radšej do predajne, lebo zoberieme, bude to, že to je od vás, nie odo mňa. Ja som my si sa tam svoju krabičku tam dal. Čiže budem veľmi rád, keď sa zastavíte, ale kľudne môžem zobrať aj za sebou za vás. Určite. Ďakujem pekne ešte raz, že si sa zastavil. A my sa vidíme pri ďalšom dieli. Nezabudnite nám dať odber, kliknúť like, ak sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu s ďalšími zaujímavými hostiami. Tak ja sa lúčim. Ahojte. Ďakujem. Dovidenia.